told you guys this before. Absolute perfection. Dobre, keď sme hrali, tak to bolo v pohode, nie? Hej, ale teraz sekáš. Aha. Bratranec. Ide späť. Zavri. Bro. Dobre, sorry. Nepoď. Späť, to je vybuchne. A to... Aha, Piči. pokrstiť si. Nie. No pozor. Ty pičovina. Čiže je tu niekde duch, či ťa zoberie, to pozor. Áno, viem. Počul som ťa. Au. Počkaj, ja mám nápad. Pozri sa. Allahu Akbar! Vlado. Žiješ? Aha, tak nič. O nie. Čau. Bež! No to sú škriatkovia, počkaj. Hoď. Jeden zostal. Našiel som kapsulu. Počkaj. Tralalero, tralala. Bombardiro, krokodilo. Počkaj. Vylákam ho. Lingango, liwacha, lingango. Ja? Bo keby mať veľký mešec, chápeš, nie. Škoda. Dosť dobré. Čakaj. O, je tu. Nie! Ja som začal grcať a ty si bol hneď za mnou. A vieš, ja som hentu chcel dostať. Ukáž? Aha. Môžem ťa s tým drbnúť? Si mám dobre jebol tou padvicou. A to isto, keď to hodím? Čo? Ukáž? Neviem, či to skúsim chytiť. Plus. Hej. Dobre. Teraz Máš sa ten vozík pôjdu. brať, či nie? Nie. Nie. Teraz tu budú pičoviny behať, pozor. Čo to robíš? Jak tam leží? Kokot! Ty pičus!
ty pičus. Ha. Nie. Nie. Čo ti? Celkom klačol. To si robíš srandu, ale... Hello, what can I do for you? You. Jaj. Aha. Chalani? Vlado jebe. A tu je inak ten potion zase. Jak tak? I hope no one heard that. Cause if they did, we gon' be in some trouble. Počkej, vôbec funguje? To nefunguje. Čak, Kamo, ja som si snažil... vidíš, to nefunguje v šope. Tak asi funguje. Brat. What a great start. Crocodilo, un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza. Non cai e ama le... Ještě se sem, přesně ještě. Nedávaj to tam, zase sa to tam zasekne, jak minule. Že keď dáš tú malú... No, to nevadí. Keď dáš tú malú karičku do tejto a posúvaš ju, tú malú, tak máš ako keby auto, chápeš? Ja som zomrel. To si žena nebo? Ne, tam. Dívej, jak to pěkně svítí. Dívej. No, ano. Ty pičo. Bacha. Oh fuck. Sorry. To prdele. Pomoc. Kde je malá karička? Bacha, Emzak. Stan prime time. Drž píšu, štětka vyjebaná. Tak to som nečakal. On tuto prešiel. Azak vyjebaný. Prime time. No. Tak som s tým pobojoval. No počkej, dobre, zoberte pytel, asi. Ježiš, ak sa jemne do Padlo to všetkým, či len nie? Ti naozaj musí jebať. Taká otázočka. Za chvíľu bude aj mne jebať. Bla bla bla, ble ble ble, blu blu blu. A piče. Kámo. Čo sa stalo? To nebol môj flash. To si dobre dal. Nie. Som sa parkurovať. Mám to spraviť? Pohode. Zvládnu. Prečo je Martin vypnutý?
Počkej, mám to spraviť. To vieš stopnúť počas. Keď sa prišiel pozrieť, čo sa deje, zbadal niečo na tak skoro, zrejme nezabudne. Tu som vybehnul, mne normálne láta z rukou vypadla. Fúkam, je toto možné? On nohavice rozopnuté. Barát. Poriadku. Načo? Nerobíš nič. I'm sorry. Sorry, bitch. Dej sa. Môžeš rovno. Want a break from the ad? If you tap now to watch a short video, you'll receive 30 minutes. Čože? 30 minutes? Kámo, to je naozaj smiech, alebo to je... Bol naozaj si smiech. What is real? Už ani nevieme, čo je realita. To je ako keby sme boli... Ja som chorý. Čalené sa. Отче наш, Иисус. Крокодил до пенизини. Пепперони. Что? Что? Отче наш, Иисус на небесах. Да светится имя. To keď si skombinoval s tým krokodilom. Отче наш. Крокодил до пенизини. Пепперони. Рипpi crocodini. Tutto alligatore volante. To až tak? Na tieto dvere Typek sa dusí už. Sa dusí, ako keby musel bojovať proti... Typek dostal double damage. Oh shit. Hopa. Oj! Oj, ty kokot! Aj! Дело серьезное. Tak kto tam zomrel? Ja akorát na to pozerám. Čo ti jebe? Kašľať, ten koko nechce odísť. OK, mám nový sound, ktorý vám chcem pustiť. Oh boy. Čo také drahé diably? Appropriate reaction. Dobre. Toto som ja, keď tam neuvidím Richardrona a pištoľ. No a To zmačni. kto to zapne? Začnite takto. Loud as keyboard. Kurva, mi to nedalo, do piči. Ani mne to nedalo. Že by to prešlo. Dobre, zbed. To
Potrebujete vozíček? A už asi nie. Dobré. Tell me what you see. Is it money or Co odpalił sam? Nie, počkaj, ja sa chcem vyhýlovať. Počkaj. Kámo. Ja som si to ten... Well. Tu. To, čo bolo? Dobre. Ty kokos, to čo je? Ty kokos. Nie! Nie! Som skoro vyjebal tam. A... O? Moment zabić udaje. Moment zašla kupat. Joj. Joj. Jedo. A tak to vás sa stalo. Hej, hej, hej. Pozor, pozor! Ja, to schytal mod. Ja neviem go. Oh my god. Neodpil. Víš, Slendra. Ty kokot. Ideme mať ďalší. To čo je, ty kokos? Ale ten No to príbeh niečo ide, neviem? Who wants to get evil and freaky with me? Utekaj. A teraz máte len, že... Tak jo. Pozor, pozor, moja starka, nerozjebte mi starku. Hej, to mě kopíruješ. To je moje starka. Počúvaj ma zjebí. Oni skončila. Peknejšia je moja. Tak moment, posaď se. Jo, připoutej se, pojedem. Piče, piče. Ne, kámo. Ježišmaria, a to čo tam on robí? Ne! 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 Praskej hrníček! Ne! O, hrníček. Hrníček. Ne! Ne! Nebudeš si tebe ani vyjadrovať, lebo predáš ty úplný kokotko. Ne! Co děláš? Ty mi na mě výpravy. Ja som nevedel, že sa to naozaj dá spraviť. Kamo, ja tak milujem ten soundboard. Piče. Dobre, Kurva. keď už spomíname soundboard. Nevidel.